AI. Zmýšľa ako ja, má vedomosti ako ja, je empatická a stále sa učí skrz mňa. To je skvelé však. Moja komunita vie, že som výživová poradkyňa, ktorá prepája správne nastavenie mysle so stravou. Ak ste hraví ako ja a chcete si vyskúšať moju AI entitu, ktorá vám poradí, keď treba a kedy treba, napíšte do komentára Vitamentor. Ja vám pošlem pretočené video s ďalšími informáciami. Pustite si ho, kedy sa vám to hodí. Každému chcem napísať osobitne, toto nie je žiadna automatizovaná hromadná kampaň. Rodí sa tu jedna prelomová entita, Vitamentor AI. Preto ju chcem zdieľať skutočne len s ľuďmi, ktorí majú zdravú AI zvedavosť a téma zdravého životného štýlu ich zaujíma. Napíšte si o informácie. Ďakujem za pozornosť.